Ahojte, dneska takto zvonku. Teraz sa venčíme, ale dneska bude skôr taký upratovací vlog, takže uvidíme sa neskôr. Nebudem to natáčať, lebo je tu veľa ľudí, čo sa na mňa pozerá a je to trápne, takže vidíme sa neskôr. Takže dneska som tu sama. Teraz sa nachádzam v kúpeľni, pretože idem dať prať. A dneska to skôr bude o upratovaní, takže môžeme sa na to asi vrhnúť. Idem teraz po prádlo. Je tu troška bordel, tento dom není náš, je to Máriovho ocina, čiže nemôžem za to, ako to tu vypadá. Takže už perieme a musím myť ruky. Dáme si obed a pôjdeme upratovať. To zavriem. Tak a ideme sa napapať. Dneska máme nepodarané lazanie. Vyzerá to strašne, ale bude to chutiť dobre. Takže tak. Takže práve som si popalila nohu, nesedím na vecku, sedím na vecku, ale mám svoju nohu vo vode, pretože inde nemôže mať, keďže všade sú podlahy a nechcem, aby papúčala, tak som prišla sem a močím si nohu. Strašne ma to bolí, takže uvidíme, či budem môcť upratovať. Dúfam, že áno. Ale ozvem sa vám za chvíľu. Zmôžem sa asi len na zametanie podlahy, teda zeme, a to je asi tak všetko. Lebo ešte budem vysávať, ale asi nič iné. Chcela som ešte poupratovať dvor, ale to sa mi bohužiaľ asi už nepodarí, takže asi tak. Takže teraz idem poupratovať zem, potom povysávam a keďže sú tu tie hnusné koberce, tak musím aj povysávať. Ale teraz spolu nájdeme metlu. Vidím tu iba vysávač. Pračka stále perie. Metlu tu nikde nevidím. Pozriem sa sem. Haló? Tu nič není. Oni tu asi nemajú metlu. Asi počkám na manžela, lebo išiel teraz ku babke. Ja som ostala s našou láskou doma. Takže si zajemne sa oddychnem.
dneska je asi deň úrazu, pretože keď som vysávala, tak som extrémne zakopla do stola a extrémne mi ten prst napuchol. A neviem, či s tým nepôjdem aj na urgent. Uvidíme. Asi sa s vami na teraz už rozlúčim. Držte sa, buďte zdraví a nerobte si úrazy ako ja. Takže ahojte a teším sa na vás v ďalšom videu.